Vy ste pomáhali Ivanke, ktorá je veľmi silnou ženou. A povedzte, čo to pre vás znamenalo? Keď som ju spoznala, tak musím povedať, že nie ja som jej pomáhala. Ona pomáhala mne. A ja som veľmi šťastná, Jojke, že má túto reláciu. Vilovi som veľmi vďačná, pretože tým, že sme tento príbeh dali a Ivanku vlastne na televíznej obrazovky, tak vlastne, dá sa povedať, širokému publiku, divákom, dáme tú informáciu, čo vlastne Ivanka je. Ja som to skutočne nepovedala len tak, pre nič za nič, že s nej si treba brať príklad. Ona má byť skutočne tým vzorom. A nielen vzorom usilovnosti, pracovitosti, lebo ona skutočne je pracovitá. Ona zabúda na svoju chorobu a naozaj ja milujem pracovitých ľudí. Ale je vďačná a tá jej vďačnosť je absolútne neskutočná. Čo veľa ľuďom už chýba. Ona čokoľvek pre ňu správite, tak ona hneď píše na Instagram, na Facebook a už ďakuje. Má obrovské srdiečko, aj keď ho má veľmi bolavé, napriek tomu má ho tak široké a veľké, že ja by som mu dala ako normálne sochu a vzor. Ľudia, pozerajte sa a takto by sme mali robiť všetci a ten svet by bol naozaj nádherný. Takže skutočne ja som jej vďačná. Ja som vďačná, bolo mi cťou, ako splniť jej to želanie a neviete si predstaviť, aké to bolo krásne, keď ona zišla z toho móla, jak ona sa tešila ako malé dieťa. A ja som šťastná, keď tí druhí ľudia sú šťastní. Takže ona urobila vlastne šťastnou mňa. A nie, že akože ja som, a nie. Ja som tam absolútne nevinne. Ja som šťastná, že som bola šťastnou. Takéto stretnutia občas bývajú takými lekciami, že sa niečo naučíme pri tom, čiže asi môžete to isté povedať. Áno, naučila som sa veľmi veľa, že som vlastne šťastná, že okrem toho, že som ju stretla, že existuje ešte na tomto svete, lebo všetci máme plno rečí o tom, ako zachrániť planétu, ako urobiť niečo dobré pre druhých ľudí, ale tu je dievča, ktoré ona spája tých ľudí, hej? Ona vlastne tým, čo robí, ukazuje tým ľuďom, že takto sa správajme. Čiže to je asi to najdôležitejšie z toho celého a ja by som povedala, že nemajme len prázdne reči, chráňme planetu, ale robme. Nerozprávajme, ale robme. A Ivanka robí. A to je na tomto úžasné. Možno je to aj také to posolstvo pre tými blížiacimi sa Vianocami a s tým adventom? No ja by som to ešte doplnila a by som povedala, že nerobme a nehovorme len o Vianociach. Robme to vlastne celý rok, po celý rok a vlastne ten rok si potom krásne naplníme, že keď toto budeme robiť celý rok, tak na Vianoce vlastne už nemusíme vôbec nič, len si sadneme pod ten krásny stromček a budeme rozmýšľať nad tým, čo sme počas toho roka spravili pre niekoho iného a vlastne potom budeme šťastní. Takže tie darčeky, nie že či my dostaneme darček, ale ako my sme duševne a nejakými svojimi činmi obohatili tých iných ľudí počas roka. A to je asi to najkrajšie, taká rekapitulácia. Tie Vianoce by podľa mňa mali byť takou rekapituláciou, čo všetko dobré sme spravili.